Som v zdravom vzťahu a som v zdravom vzťahu a nemáme kamarátov opačného pohlavia. Ja som ten typ, ktorý neverí v kamarátstvo medzi mužou a ženou. Jedine ak tá žena nie je na mužov. Som v zdravom vzťahu a môj manžel ma vždy vie vypočuť. Preto cítim také bezpečie, že viem k nemu prísť s hoci čím, čo sa mi nepáči, čo mi vadí, alebo čo ma trápi a tak ďalej. Zároveň samozrejme aj s niečím dobrým, proste čo sa mi páčilo, hej, a tak ďalej. A to isto platí aj voči mne. Som tiež otvorená komunikácii. Som v zdravom vzťahu a o svojich želaniach hovorím priamo cez ústa môjmu partnerovi. Nie sedím a nečakám, že proste si to domyslí sám, hej, sám všetko tak pochopí hlavou. Som v zdravom vzťahu a zdravý vzťah nie je nuda a často to stretávam také nastavenie medzi klientkami, že proste v zdravom vzťahu nie sú nejaké tie emocionálne húpačky a tak ďalej. Áno, nie sú tam emocionálne húpačky, ale ja sa v tom cítim veľmi dobre a vidím v tom len priestor na rast a rozvoj, pretože nemusíš strácať čas, aby si rozmýšľala, kde je, s kým je a prečo mi zase neodpovedá a prečo je zase taký chladnejší, ale proste máš možnosť prísť za tým človekom, spýtať sa ho a netrapiť sa. Som v zdravom vzťahu a veľmi milujem svojho muža a stále sa cítim milovaná, aj keď sme spolu 4 roky. A samozrejme, že mi teraz budú písať komentáre, že počkaj, počkaj. Ale ja na nič čakať nebudem a budem si len užívať to, čo máme teraz.